On je slepý. Igor mu ublížil, ho strašne zbil. To je tretí deň, čo je takýto chudačik. Má už kvapkú mastičku do očí, ale on je asi slepý. Nevidel nič, ho musel z ruky krmiť. Tak to má očko. už to má lepšie. Ale Mój chłopak mała. no się Tak to mu naznaczyę gdzie papać, a ja on potem się trafi. Nie wiem, co z nim będzie. No jak jest ślepy, tak... No, tak. po zoba. Aha. nevie, kde to je. To musím dávať presne pod nožtik. Tak. Ľudia, ako malé. Nevidí nič. Narážal. No. Len počuje, ale nevidí nič. No, nechám ho tu zotaviť, pod dohľadom bude celý deň, mu budem dávať liečky a uvidíme, čo s ním bude. No. Ďak. Tam máš zvanečko, tá vedľa. No. Tak. No. Tam tak. Chudím malá. Nevidím. Ne? Tam vedla. Dobre. Ahoj. Už je si slniečko. No, prídem sa chvíľu.